Vítam vás u nového videjka. Dneska si ideme natočiť Dig the Backyard v Robloxu a uvidíme, či sa dostaneme až ku pokladu. Predpokladám, že nie, ale možno. Zo pár kameňov nazbierame. Tak, bum, bum, bum. Predáme 10 iba. Jetpack. A máme si podkopať 30 metrov. Tak môžeme. Ja sa vám ozvem, až keď sa tam prekopem. Práve som našiel tých 30 metrov a máme tu snackbar, boxíkol a jablko, dve snackbary a jeden snackbar, jedno jablko. Takže môžeme pokračovať. Za tú dobu som nenašiel nič zaujímavé, iba toto a 74 metrov sa máme podkopať. Poď. Ale, bro. Čo som to tam videl? Čakaj. Poď. Yes. Takže tých dungeon, no. Nič. Tools. Teleporter. Poď, dole. Dobre. Poď, rozkopeme to tu. A ja sa znova ozvem, keď nájdem ten dungeon. Našiel som práve ten dungeon a máme si tu the checkpoint. Tak? A to ako funguje? Return. Dobre. Feedback. Nemám. Sorry. Žradlo pre psy. So 10. Kúpime si asi šavl lepšiu. A dá sa aj späť takto? Hej, dobre. Tu je materiál. Drog. Iron. Coal. Iron. Budeme bohatí. A môžeme ísť späť. Znova to predať. 96? To je pohoda.
Nie. Iron. Kos. Znova inventár plný. Jak rýchle. Predať. Backpack. Jasné, že backpack. Čo je? No. Čo tu máme? To vypadá, keby, že tu niekto kopal. Že by som to bol ja. Nie. Sáčok a je tam nič. Skoro. A kámo, to čo sú za chodbičky? Kos. Predám. Tak. Energiu a jetpack. A ja sa asi znova ozvem, keď nájdem niečo nové. Netrvalo to dlho a už sme v ďalšom tom tuneli. Amethyst, wow. Uhlie, neviem, či ho mám brať, či sa mi to vyplatí. Však irony sú drahšie. Tak. Ja. Ej, tak. To je podobné hre game, no proste hra o kopaní diery. To isté. Takže ak na ňu nemáte, stojí, že 6 alebo 5 eur, tak máte Roblox alternatívu. Samozrejme tému alternatívu. Ale za mňa je to lepšie, jak tá originál hra. Zombici. Takže tu idem aj fajtiť. Ej. Bum. To je spawner. Bro si myslí, že je v Minecrafte. Skvoj. Snack bar. Kula. Jabko. Čo bude tu? A... zlatá socha. Absolútne nemám tu chuť, či to je dobré. Nič. Yes! Tu na... Ej. Späť a tipníme si, koľko to bude stať. Tak zo 300 spolu.
No aha, tak asi je vzácna. Lebo 500. That's very good. Very, very. Dynamity mám. Výborné. Tu je zlato, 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 koň. Hej, zlí zombáci. Znova spawner. Hej, predtým ste sa nespavnovali. Bro, už ma nechajte. Pozbierame. A koľko stojí vlastne zombici? Wow, fakt. Koň. Kde má? Asi tu už nič nebude, tak ja sa znova ozvem, keď niečo na... Našiel som nejakú hubovitu túto a čakajú na mňa kamaráti. A nie moc milí, no. Späť mám plný, takže za koľko to asi tak predáme? Absolútne neviem. Iba... Backpack, energia, toto. Huby. Čaute, bráši. Ja si tie spawnery už ani sa mi nechcú. Ale keď... Hej. Stop tu si. Dúfam, že sú drahé tie mushrooms. Snacky. Hej. Stop tu si. No, dovi. Tak, idem predať. Kámo, no tak teraz to není už tak veľa. Si našetrím na lopatu.